konci Askolóne Soplán. Budeme mať 35. výročie, ale až budúci rok. A bude to tu, určite, ale chcel by som vám len povedať a chcel by som hlavne vyhlásiť nového šerifa Bielej Hviezdy, pretože ja po 33 rokoch som to ťahal, bol som zakladateľ osady a všetko ostatné nebudem vás ďalej naťahovať s dlhými rečami, ale chcel by som odovzdať túto, pri tejto krásnej príležitosti šerifskú hviezdu novému šerifovi Bielej Hviezdy, kamarátovi Galkovi. Ešte by som chcel povedať, ďakujem všetkým svojim osadníkom, ktorí sa o všetko pričinili, dali ešte, preto túto hviezdu nedám dolu, dali mi doživotné, čestné šerifčie. Ďakujem, kamarádi. Ahoj! Ahoj! Kamaráti,